Centrálne pracovisko Spojenej odbornej školy Dobšina v Sečovciach. V tomto už medializovanom prípade nejde len o predražené nájomné súvisiace s týmto školským zariadením, ale najmä o rómskych žiakov. Tých zrejme prostredníctvom účelovej diagnostickej činnosti súkromného pedagogického centra v Sečovciach použili na dosiahnutie finančného zisku. Téma klubu komunálnej politiky do štúdiu Slovenského rozhlasu v budove Národnej rady je nezaradená poslankyňa pani Zuzana Zimanová. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Pozdravujeme poslucháčov nie len na okruhu Regina Východ, ale aj na okruhu Regina Západ, kde túto diskusnú reláciu súbežne vysielame. Za mixážnym pultom v Košickom štúdiu sedí Vlado Bujňák. Diskusiu o vás bude sprevádzať Petr Béreš. Klub komunálnej politiky. Začneme reportážou k téme diskusie, ktorú pre rozhlasové spravodajstvo RTVS pripravila kolegyňa Ivana Fedorová. Na žiaka so zdravotným postihnutím získa škola viac ako dvojnásobný príspevok. Podľa Zuzany Zimenovej si elokované pracovisko v Sečovciach práve z tzv. Normatívov spravilo biznis. Poradenské centrum vyrábalo žiakom diagnózy ako na bežiacom páse, aby mohla Sečovská škola, elokované pracovisko, rižovať zo zvýšených normatívov. Ešte v lani súkromné centrum skontrolovala školská inšpekcia. Inšpektori konštatovali pochybenia v diagnostike a výsledky ich zaviedli do elokovaného pracoviska. Jednak preto, že inšpekcia mienila preveriť spôsob vzdelávania skupiny žiakov, ktorí boli diagnostikovaní, a jednak preto, lebo medzi poradenským zariadením a elokovaným pracoviskom existovalo priame personálne prepojenie. Centrum so školou malo byť podľa inšpekcie prepojené v osobe riaditeľky centra Terézie Stankovej. Tá mala podľa inšpektorov zároveň viesť elokované pracovisko. Terézia Stanková v liste adresovanom Zuzane Zimenovej tvrdí, že voči spojenej škole alebo štátnemu elokovanému pracovisku nemala žiadnu rozhodovaciu právomoc, ani dosah na finančné toky či prijímanie žiakov. Školskí inšpektori v elokovanom pracovisku zistili niekoľko závažných pochybení. Napríklad, že na základe nesprávneho zaradenia 119 žiakov poberali neoprávnenú výšku financií. Inšpekcia dala nakoniec návrh na vyradenie školy zo siete. Ministerstvo školstva vydalo rozhodnutie vo veci vyradenia elokovaného pracoviska v Sečovciach zo siete škôl a školských zariadení, ale z hľadiska zákona toto správne konanie stále nie je právoplatne ukončené. Riaditeľka spojenej školy na naše otázky na kameru odpovedať nechcela. Vzhľadom na vykonávanú kontrolu sa nebudeme k danej veci vyjadrovať. Obrátiť sa prosím môžete na zriaďovateľa. Podľa Zuzany Zimenovej však v tejto kauze nejde len o údajnú účelovú diagnostiku. Ukázalo sa, že škola väčšinu svojich finančných prostriedkov z normatívneho financovania investuje nie do vzdelávania, ale do astronomicky vysokého nájomného za prenájom priestorov, v ktorých prevádzkuje elokované pracovisko. Podľa jej zistení škola mala za prenájom priestorov spolu s prevádzkovými nákladmi platiť takmer 900 000 eur ročne. Zmluvu vraj riaditeľka spojenej školy podpísala bez toho, aby informovala zriaďovateľa. Aj keď podľa našich vnútorných pravidiel túto povinnosť mala, ale platná legislatíva školská nevyžaduje niečo také. Riaditeľka súkromného centra Terézia Stanková nám ako odpoveď poslala list, ktorý adresovala poslankyni Zuzane Zimenovej. Uvádza v ňom, že tvrdenia o výrobe diagnóz považuje za nepravdivé, účelové a tendenčné. Namieta aj postupy a výsledky školskej inšpekcie. Súkromné centrum špeciálno-pedagogického poradenstva ani Terézia Stanková nemali žiaden finančný alebo nefinančný profit z činnosti štátneho elokovaného pracoviska. Správne konanie v prípade vyradenia súkromného centra zo siete je v súčasnosti prerušené. V súvislosti s výsledkami inšpekcie chce Košický samosprávny kraj preveriť aj ostatné elokované pracoviská. Redakcia a Ivana Fedorová, RTVS. Pani poslankyňa Zimenová, vy ste v podstate poukázali na tento problém v rámci hodiny otázok na pôde pléna Národnej rady. Ako ste sa k tejto informácii dostali, ak môžete túto informáciu zverejniť? Ja som sa na hodine otázok už pýtala, čo plánuje s touto kauzou urobiť ministerstvo školstva. Pred touto hodinou otázok, ale 2 týždne predtým, som otvorila túto kauzu na tlačovej konferencii a v blogu, ktorý som napísala. A dostala som sa k týmto informáciám veľmi jednoducho. Ja som sa zaoberala kvalitou vzdelávania na elokovaných pracoviskách, na viacerých elokovaných pracoviskách, lebo táto téma ma veľmi zaujíma. A dostala som sa z verejne dostupných materiálov k číslam v účtovných výkazoch, ktoré nekorešpondovali so zmluvou o prenájme priestorov, kde elokované pracovisko fungovalo. Tak som sa opýtala inšpekcie, či náhodou nevykonali v tomto elokovanom pracovisku v Sečovciach aj kontrolu, aby mi bolo ozrejmené, že čo za tým teda môže byť, a inšpekcia odpovedala kladne.
Aj my máme podobne kladné stanovisko, pretože sme štátnu školskú inšpekciu oslovili. Ak ešte teda chvíľu vydržíte, pani poslankyňa, vypočujme si názor k tomuto problému, ktorý tlmočí názor štátnej školskej inšpekcie, ktorý tlmočí hlavná školská inšpektorka pani Viera Kalmárová. Zo strany štátnej školskej inšpekcie ten proces je už ukončený. Inšpekcia vykonala kontrolu tohto pracoviska a na základe zistených závažných nedostatkov vo výchove a vzdelávaní dala návrh na vyradenie. Teraz, ak hovoríme o evokovanom pracovisku, tak to je organizačná zložka strednej odbornej školy a podľa medializovaných informácií, ktoré sú verejne k dispozícii, údajne ministerstvo vydalo rozhodnutie kladné a evokované pracovisko zo siete vyradí. Napriek tomu, že v tomto prípade presakuje najviac na verejnosť suma prenajmu jednotlivých budov, ktoré slúžia pre elokované pracovisko v Sečovciach, ktorá je veľmi nadnesená aj podľa odborníkov, štátna školská inšpekcia nerieši túto ekonomickú záležitosť, ale zamestná sa na osud žiakov. Áno, je to tak. Ekonomické podmienky fungovania školy alebo centra štátna školská inšpekcia naozaj nerieši. Vstúpi štátna školská inšpekcia aj do súkromnej pedagogického zariadenia v Sečovciach? Inšpekcia vykonala kontrolu aj tohto pracoviska. Kontrolovali sme úroveň poskytovania odbornej činnosti a vlastne výsledky kontroly v súkromnom centre špeciálno-pedagogického poradenstva v Sečovciach boli podnetom na to, aby sme vstúpili aj do elokovaného pracoviska. Kontrola preukázala, že používané diagnostické nástroje a diagnostické procedúry nemohli viesť a ani neviedli k spoľahlivým záverom o diagnóze klientov. A osobitne to počiarkujem, sa to preukázalo u tých klientov, ktorí boli žiakmi elokovaného pracoviska Sečovce ako súčasti strednej odbornej škole Dobšina. Skúsim to teda ilustratívne načrtnúť. A v elokovanom pracovisku bolo 312 žiakov a 307 z nich boli evidovaní ako žiaci so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. A 143 z nich bolo zaradených do tej náročnejšej skupiny zdravotného znevýhodnenia, na ktorých sa viazal až 2,2 násobok základného normatívu. Čiže toto vytváralo tie ohromné zdroje, z ktorých potom bolo možné refundovať tú nájomnú zmluvu. Sme podali návrh na vyradenie aj súkromného centra špeciálno-pedagogického poradenstva zo siete. Právne konanie sa začalo, ale bolo prerušené, keďže centrum sa obrátilo v tejto veci na súd. Pripravuje štátna školská inšpekcia nejaké opatrenie plošného charakteru, ktoré by sa týkalo týchto elokovaných pracovísk? Len pripomínam, že v Rokycanoch v Prešovskom okrese nedávno zaniklo takéto elokované pracovisko tiež po kontrolnej činnosti. V Rokycanoch išlo o špeciálnu základnú školu, nešlo o elokované pracovisko. Tá škola bola určená pre inú vekovú kategóriu. Elokované pracovisko je určené pre žiakov, ktorí už splnili povinnú školskú dochádzku, predovšetkým pre nich. A teraz k vašej otázke dve poznámky. Prvá je moja osobná a odráža sa v tom moje hlboké presvedčenie, že vytvárať elokované pracoviska pri rómskych osadách akýchkoľvek škôl je pokračovanie segregácie týchto žiakov. Nie je predsa možné, aby žiak až do svojej dospelosti po celý svoj školský život žil v osade. Tam naozaj nemôže nadobudnúť žiadne sociálne kompetencie. To je prvá poznámka. Druhá poznámka, toto naozaj vyvolalo potrebu pozrieť sa na elokované pracoviska intenzívnejšie a v školskom roku 17-18, to znamená v tomto aktuálnom, som naplánovala úlohu, kde sa budú skúmať personálne, priestorové a materiálno-technické podmienky elokovaných pracovisk. Konštatuje pani Viera Kalmárová, hlavný školský inšpektor Slovenska. Ďakujem pekne za váš názor. Pekný deň. Pani Zimenová, tak aký je váš postoj k tomu, čo ste počuli? Ja by som sa, pardon, rada vyjadrila možno k tomu otvorenému listu pani Stankovej, lebo ten ste spomínali. Ja chcem aj na tomto mieste potvrdiť, že všetky tvrdenia, ktoré som vyslovila v súvislosti s kauzou okolo elokovaného pracoviska v Sečovciach, vychádzali z úradných dokumentov štátnej školskej inšpekcie a zverejne dostupných účtovných dokumentov. A školská inšpekcia je nezávislým orgánom štátnej správy a pre mňa ako poslankyňu sú jej zistenia a rozhodnutia záväzné. Ja nemám právo ich spochybňovať, keďže slovenský právny poriadok vychádza z prezumpcie správnosti
administratívnych aktov. Čo znamená, že závery školskej inšpekcie sú platné, pokiaľ nie sú zrušené alebo zmenené. Čiže ja musím brať vyjadrenia školskej inšpekcie ako záväzné a to som aj urobila. Ja som požiadala školskú inšpekciu ešte raz o opätovné stanovisko, keď mi poslala pani Stanková tento otvorený list. Dnes som dostala vyjadrenie zo štátnej školskej inšpekcie, ktorá potvrdila, že všetko, čo som v kauze Sečovského elokovaného pracoviska uviedla, sa zaklada na pravde. Výnimkou je jedna nepresnosť. V blogu som uviedla, že inšpekcia zistila, že drvivá väčšina klientov tohto špeciálno-pedagogického centra boli žiaci spomínaného elokovaného pracoviska a správne som mala uvieť, že značná časť, respektíva väčšina žiakov elokovaného pracoviska boli klientmi centra. Už za túto nepresnosť sa ospravedlňujem, ale to je naozaj len detail. Stále platí skutočnosť, že v poradenskom centre dochádzalo k nesprávnej a účelovej diagnostike, na základe ktorej poberalo elokované pracovisko zvýšené normatívy a tie neinvestovalo do žiakov, ale do vysokej sumy za nájom priestorov. Takže teraz je dôležité prešetriť, komu tie peniaze tečú do vrecka. Toto je tá podstatná otázka. Zriadovateľom školy, strednej odbornej školy v Dobšine, ktorá má to elokované pracovisko v Sečovciach, je samozrejme úrad Košickej krajskej samosprávy. V Košickej krajskej samospráve, nie len v nej, došlo k zmene po ostatných regionálnych voľbách a zhodou okolností práve tento pondelok do úradu nastúpil novozvolený župan, predseda krajskej samosprávy Rastislav Trnka. Prisľúbil účasť dnešnej diskusii, na ostatnú chvíľu ju ale zrušil z vážnych pracovných dôvodov, ale poskytol nám stanovisko, ktoré vlastne môžeme prečítať ako stanovisko nového vedenia Košickej krajskej samosprávy, respektíve jeho ako jej predsedu. Môže potvrdiť, že ešte v pondelok po návrate zo slávnostného zastupiteľstva ustanovujúceho dal pokyn, aby pracovníci úradu Košickej krajskej samosprávy išli na kontrolu do strednej odbornej školy Dobšinná. Išlo o jeho prvý krok vo funkcii. Urobil tak na základe zistení pani poslankyne Zimenovej, teda vás, pani Zimenová, o ťažko uveriteľných skutočnostiach ohľadom výučby na škole a budov, ktoré si prenajíma. Dôvodom boli aj rôzne medializované prepojenia a detaily zmluvy o prenajme, ktoré vyvolávajú veľké pochybnosti o hospodárnom nakladaní s verejnými zdrojmi. Takže vlastne jeho prvým krokom vo funkcii bolo to, že vyvolal kontrolnú činnosť z úradu Košickej krajskej samosprávy v Dobšine a v Sečovciach. Ale toto je len finančný rozmer veci. Je to finančný rozmer veci, ale stále to nevyrieši tú moju otázku, ktorú som položila pred chvíľou. Kto je koncovým prijímateľom tohto enormne vysokého nájomného, teda kto sa obohacoval na týchto normatívoch? Ja som dala podnet aj na najvyšší kontrolný úrad, aj na ministerstvo školstva, pretože aj ministerstvo školstva by do toho malo vstúpiť so svojím kontrolným mechanizmom, pretože tu nejde len o kvalitu vzdelávania, ale aj o nakladanie s verejnými financiami. A v podstate ministerstvo školstva by malo sa pýtať, ako boli tieto verejné financie použité, keď inšpekcia konštatuje, že neboli použité na výchovno-vzdelávací proces, pretože evidentne tam neboli zabezpečené pre tých žiakov všetky veci. Pri tejto... Zaujímavou... Áno, teraz keď spomínate rezort školstva, je samozrejme úlohou verejnoprávneho média pri akejkoľvek spracovanej téme do vysielania osloviť všetky možné dotyčné strany. Rezort školstva je v tomto prípade nezastupiteľnou stránkou, ktorá má výkonnú právomoc rozhodovať o ďalšom osude školského zariadenia. A oslovili sme prirodzene RTVS, Slovenský rozhlas sa od pondelka snažilo získanie aktuálneho stanoviska ministerstva školstva k tejto téme. Nakoniec bola prisľúbená reakcia pani ministerky školstva Martiny Lubijovej, k téme sa mala vyjadriť ešte pred začiatkom dnešného aktuálneho výjazdového rokovania vlády, ktoré sa v Revúcej začalo na poludnie. Napriek nášmu úsiliu sa ale stanovisko nepodarilo získať a keď ho budeme mať k dispozícii, prirodzene RTVS ho zverejní vo svojom spravodajstve. Nech sa páči, skočil som vám do reči. Ďakujem pekne za informáciu. Ja som sa pýtala pani ministerky už na tej hodine otázok, že ako sa bude nakladať s mojim podnetom. Žiaľ, ona neprišla vtedy na hodinu otázok. Odpovedal za ňu pán minister obrany, pán Gajdoš, ktorý odpovedal iba na jednu časť mojej otázky, a teda to, že naozaj toto alokované pracovisko sa ide vyradiť zo siete, avšak na to, ako sa bude narábať s týmto podnetom, ako sa ďalej bude postupovať, na to som sa odpoveď nedozvedela, ale tiež sa budem pýtať ďalej.
Ja som len chcela pripomenúť, keď sa rozprávame o tom koncovom užívateľovi, alebo teda o tom kruhu finančnom, ktorý sa tam točil niekoľko rokov a plánovaný bol na 15 rokov. Musíme si uvedomiť, že tá zmluva bola podpísaná na tento nájom na 15 rokov. My sme nespomenuli stále tú sumu. Tá suma je, ak sa nemýlim, opravte ma, 897 tisíc eur ročne. Presne tak, je to, je to takmer 900 tisíc ročne, za 15 rokov to robí 13,5 milióna eur, tak to je naozaj pekná suma, ktorá mala v pláne zrejme niekde skončiť. Ja sa pýtam, kde. Zaujímavou postavou v tomto príbehu je, je vlastne súkromná osoba, ktorá prenajíma elokovanému pracovisku, respektíve škole v Dobšinej, priestory na elokované pracovisko, pani Beata Pandová. A to je naozaj zaujímavý príbeh. Ak mám chvíľu priestor, tak rada by som na to upriamila pozornosť. Ona vstúpila v podstate do tohto príbehu v roku 2013. Bola zamestnaná ako čašnička v cukrárni Trebišovskej a zrazu sa stala živnostníčkou, kúpila nehnuteľnosť, prenajala ju škole, urobila zmluvu so strednou odbornou školou v Dobšinej s pani Krivanskou. Uzavretie tejto zmluvy síce mali podľa zásad hospodárenia s majetkom Košického samosprávneho kraja oznámiť priamo na úrad Košického samosprávneho kraja, ale neurobili to. A v účtovníctvách školy bolo vykazované nájomné 10 tisíc eur, maximálne 9 tisíc niečo, každoročne. Čiže tam je naozaj ako vedomé pochybenie. A v roku 2013... Po 50 dňoch živnosti si pani Pandová založí SROčku a v rámci tejto SROčky ona ďalej koná. Tá SROčka je od prvého roku úspešná, je v pluse, je zisková a pani Pandová si čo chvíľa kúpi ďalšiu nehnuteľnosť a v roku 2014 ju opäť prenajíma na užívanie elokovanému pracovisku. Takže toto je ale len podľa mňa osoba, ktorá nie je celkom na konci tohto príbehu a ja sa pýtam, kto tam všetko za tým je. Máte teda pocit, že pani Pandová je tzv. Bielý kôň? Ten dojem to vyvoláva. Áno, a musíme pripomenúť poslucháčom a odznelo to aj v tej úvodnej reportáži k dnešnej téme, že tak pani Pandová ako štatutárka školy pani Alica Krivanská odmietajú s médiami komunikovať, preto nemáme ich stanoviská k tejto problematike zaznamenané a v podstate zrejme v tejto veci sa bude veľa očakávať od toho, čo samotný úrad Košickej krajskej samosprávy po svojej kontrolnej činnosti v tejto veci zverejní. A teda aj nové vedenie tohto úradu. To je ten finančný rozmer veci, samozrejme, ktorý je, povedal by som aj podľa odborníkov na reality a nehnuteľnosti, táto nájomná zmluva v mestečku Sečovce je výrazne nadhodnotená, takže je úplne neštandardná, môžeme to zrejme povedať týmto slovami. To je jeden rozmer tejto záležitosti. Druhý rozmer tejto záležitosti je obchodovanie s romskými, je zobchodovanie romských žiakov, ak teda môžem to takto až dehonestujúco povedať do éteru. No toto je ten najväčší problém, veď ono vlastne toto na začiatku, táto úvaha, a to nie sú jednotlivosti alebo nejaké len tento jeden prípad, takých prípadov je viac, tá téma sa už roky otvára. Táto úvaha ma viedla k tomu, že som sa vôbec na tie elokované pracoviská začala pozerať, že som sa snažila zistiť, akú kvalitu poskytujú týmto žiakom, pretože oni vznikajú naozaj v blízkosti rómskych osad. Ich účel je, aby títo žiaci z rómskych osad to mali blízko do školy, aby si doplnili vzdelanie. Mnohí z nich nedokončili ani základnú školu. Na týchto elokovaných pracoviskách sú dvojročné učebné programy na dokončenie základnej školy. Ak to úspešne skončia, môžu pokračovať aj v ďalších programoch a získať nejaké zručnosti, získať možnosť zamestnať sa. Ja sa však pýtam rovnako ako pani školská inšpektorka, akým spôsobom vlastne my zabezpečujeme, že títo žiaci alebo títo mladí ľudia po skončení tejto školy naozaj sa vymania z tej chudoby, z toho svojho prostredia, v ktorom sú od narodenia a začnú zodpovedne brať svoj život, začnú sa zamestnávať, budú ochotní možno vycestovať za zamestnaním. Už ak im to naozaj spravíme v blízkosti tých osad, takéto možnosti, tak to vôbec nie je pre nich riešenie. To ich iba udržiava v tej pasci segregácie a chudoby a neumožňuje im to nejakým spôsobom vymaniť sa z tejto pasce.
Dovolím si z časti možno oponovať, ak by tu sedel vládny splnomocnenec pre rómske menšiny alebo nejakí iní odborníci na rómsku problematiku, možno by priniesli do tejto diskusie opačný uhol pohľadu, ale našou úlohou v tejto chvíli nie je zanalyzovať, či to má alebo nemá význam to elokované pracovisko. Skúsme sa na to pozrieť, pani poslankyňa, z tohto uhla pohľadu. Nie je fakt, že niekto profituje z účelového radenia žiakov do špeciálnych škôl bez ohľadu na to, ako sa to dotkne ich ďalšieho vývoja v ich životoch, taký zarážajúci, že by malo prísť zmene napríklad aj legislatívy tak, aby sa tomu dalo čo najskôr zabrániť? Samozrejme, máte pravdu a dovolím si len doplniť, že ono to vlastne ale s tým súvisí, to, čo som spomínala. Naozaj to, že tie elokované pracoviska sú pokračovaním alebo predlženou rukou segregačných praktík, ktoré poznáme aj v oblasti základných škôl, veď tu máme a už aj súdne rozhodnutia Šarišské Michaľany, takže je to fakt. A ono to súvisí aj s tým, že, a to treba pripomenúť, a toto je miesto, kde to chcem pripomenúť, že Európska komisia práve vedie infringement voči Slovenskej republike za segregáciu rómskych žiakov vo vzdelávaní. My stále nevieme, ako to dopadne. Slovenská republika stále ešte len vysvetľuje Európskej komisii, aké urobila opatrenia desegregačné, ako sa s týmto problémom vyrovnáva, ale je veľká pravdepodobnosť na základe tých odpovedí, že naozaj na jar začne voči nám konať Európska komisia a budeme to naozaj musieť začať riešiť. To znamená, tie elokované pracoviská sú problém. Treba to pripustiť, i keď je tam dobrý zámer, ale de facto v praxi problém robia. Na pôde Národnej rady ste ako nezaradená poslankyňa členkou výboru pre ľudské práva národnostné menšiny. Opravte ma, ak sa mýlim, myslím, že je to relevantná informácia. Máte vy nejaké informácie o tom, že by niekto z členov tohto výboru okrem vás bol ešte ochotný iniciovať nejaké kroky poslanecké? Máte predsa ako poslanec poslankyňa Národnej rady rôzne právomoci v tejto veci iniciovať napríklad, ja neviem, kontroly, iniciovať nejakú legislatívnu aktivitu, respektíve, či vo výbore Národnej rady pre vzdelávanie, vedú, mládež a šport nie sú ďalší poslanci, s ktorými by sa dalo spojiť v tejto veci? K tomuto poviem len niekoľko poznámok. Prvá poznámka je, že áno, náš výbor pre ľudské práva a národnostné menšiny koná v mnohých veciach a v mnohých kauzách pochybenia ľudských práv a tých na Slovensku nie je málo. Moji kolegovia, myslím tým teraz kolegov z opozície, najmä kolegyne z OĽaNO a z OSAS, veľmi aktívne a iniciatívne prinášajú takéto námety na výbor a riešime ich. Druhá poznámka je, že každý poslanec vykonáva slobodný mandát. To znamená, ak ja som sa dostala k takýmto informáciám, bolo mojou povinnosťou zverejniť tieto informácie a niesť túto kauzu ďalej až do vlastne koncového vyšetrenia týchto problémov. Toto robí každý poslanec. Som presvedčená, že každý poslanec túto povinnosť má, ako sa s ňou vysporadovať, to je jeho osobná vec. My sa však určite na pôde Národnej rady minimálne v opozícii spájame v rôznych témach, či je to téma vzdelávania, alebo téma aj ľudských práv, alebo téma aj posilnenia nejakých opatrení voči rómskym žiakom, aby sa zvýšila dostupnosť ich vzdelávania a aby sa zabezpečili rovnaké šance pre ne. Keď si pozriete to portfólio poslaneckých návrhov, opozičných poslaneckých návrhov, ktoré predkladáme do parlamentu, v každom politickom klube opozičnom sa nájdu také, ktoré navzájom ladia a ktoré by mohli pomôcť aj rómskym žiakom, aj vzdelávaniu ako takému. Uvidíme, čo sa bude diať ďalej v tejto záležitosti. Ministerstvo školstva zatiaľ nezverejnilo svoje konečné stanovisko, či tá škola v Sečovciach teda naozaj bude zrušená a to súkromné pedagogické centrum, ktoré diagnostikovalo účelovo žiakov, tiež zanikne. A zrejme podobný problém ako v Sečovciach a predtým pripomínam roky ceny v Prešovskom okrese, kde rovnako po kontrolnej činnosti zanikla podobné školské zariadenie. Zrejme ešte môže vybehnúť na iných miestach Slovenska. Pravdepodobne bude potreba prijať nejaké plošné systémové opatrenie, aby došlo k náprave. A verím, že poslanci budú iniciatívni, Národnej rady budú iniciatívni natoľko, aby tá zmena teda došla čo najskôr, pretože v konečnom dôsledku ide o deti.